Povedali vám po pôrode, že babätko šlo na Supermana? To znamená asi nejak takto? Ono to tak vôbec nie je. A povedali, že preto museli urobiť nástrih? Ani to nie je správne. Na Supermana totiž znamená, že babätko sa rodí ručičkou blízko tváre. Čiže asi nejak takto. Epiziotomia sa robí ale podstatne skôr. To znamená, keď sa hlavička prerezáva a máte rozvinutú hrádzu. Vtedy s najväčšou pravdepodobnosťou ani nemôžu vedieť, že sa bude babätko rodiť ručičkou pri tvári. Ak takáto situácia nastane, že sa hlavička prereze, je tam ručička, ideme rodiť predné a zadné ramienko, tak funguje na to úplne jednoduchý manéver. Ak máme takto ručičku, stačí ju takýmto spôsobom popri tele vybaviť vonku. A stáva sa, že občas musíme paradoxne porodiť ako prvé to dolné ramienko a nie to prvé. To znamená, že žiaden pôrod na Supermana neznamená automaticky epiziotómiu. Áno, zvyšuje riziko poranenia steny pošvy, ale určite to neznamená nastrih hrádze.